Na výrobu korbáča potrebujeme 8 prútikov, ktoré si na začiatok zviažeme. Ďalej si 8 prútov rozdelíme na 4 a 4. Vždy na jednu stranu. A vždycky pracujeme s krajným prútom. Ten prút z kraja ide z vrchu do prostredka na opačnej strane a vráti sa spodnou stranou. Teraz vezmeme z druhej strany krajný prúd a zase z vrchu ide do prostredku na opačnej strane na to, aby sa vrátil zo spodnej strany. A takto to opakujeme. Vždycky z opačnej strany. Vždycky bereme z druhej strany ten prvý prúd. Na záver celou väzbu ukončíme tak, že dáme do prostředku prútik, který vlastnou silou bude držet stačí 3-4 otáčky, nakonec si to zaostříme. Tak aby jsme to mohli vložit do té väzby. Takto. Takto späť, aby to držalo.